Čaute všetci, prajem pekný pondelok. Dnes sa na trhoch toho diať veľmi nebude, lebo hlavné americké akciové trhy ako New York Stock Exchange a Nasdaq sú zatvorené, lebo v Amerike je federálny sviatok Martina Luthera Kinga. Takže dnes sa pozrieme na dividendový príjem za minulý mesiac, december 2025, ale aj na sumár ohlasovaní spoločnosti nášho portfólia, o tom, kedy a koľko budú vyplácať dividendy v nadchádzajúcom období a či boli nejaké zvyšovania dividend. V predchádzajúcom videu novembrový dividendový príjem ste mohli vidieť, že som projektovala za mesiac december prinesie zhruba $78. Tak sa poďme pozrieť na to, či to tak aj bolo a aj to, ktoré spoločnosti nám ich vyplatili a koľko za kus akcie. Takže celkovo, keď si pozrieme výpis eToro účtu za mesiac december a pozrieme si dividendy už očistené od dan, tak sme celkovo dostali $71,59. Zväčša firmy boli očistené o zrážkovú daň priamo u zdroja o 15%, čiže tu keď sa pozrieme, zrážková daň bola 15% a 20,42 u jednej spoločnosti. Konkrétne, keď si dáme filter, to bolo Nintendo, ktoré malo vyššiu zrážkovú daň. Ale tak teda celkovo dividendový príjem za mesiac december je $71,59. Čiže pomocou výpisu účtu u daného brokera, čiže tzv. Account statement, si tu vieme overiť, koľko dividend sme dostali daný mesiac alebo v danom časovom rozsahu podľa filtra, ktorý si aplikujete. A to, ako si to vygenerovať, stačí ísť do nastavení účtu, tam máte dokumenty Account statement a tam si len vyfiltrujete dané časové obdobie. Ja som si dala filter od 1. decembra do konca decembra a v záložke dividendy vidíte všetky dividendy, ktoré boli prijaté v danom mesiaci, ale viete si to stiahnuť do PDF-ka, do Excelu a vidíte, že už to mám stiahnuté. Ja takýto výpis používam skôr na kontrolu, či dividendy boli vyplatené podľa toho, čo dané spoločnosti oznamovali a na základe koľko jednotiek akcií, či celých, či frakčných vlastním portfóliu. A som robila už aj príspevok na eToro za mesiac za december 2025, kde máme sumár spoločnosti, ktoré vyplácali dividend a koľko zákup, čiže Pfizer vyplácal 1. decembra 43 centov, 3M vyplácalo 12.12. 73 centov, Google Alphabet vyplácal 15. decembra 21 centov, Realty Income vyplácal 15. decembra 0,2695 centa, Whirlpoolka 15. decembra tiež 90 centov, Nintendo vyplácal 16. decembra 0,0677 centa, Stanley Black & Decker vyplácal 16. decembra 83 centov za kus, Western Digital vyplácal 18. decembra 0,125 doláru za kus, Dominion Energy vyplácalo 20. decembra 0,6675 centa za kus, Tyrrell Price Group vyplácal 30. decembra 1,27 doláru a Simon Property Group vyplácal 31.12. 2,2 doláru za kus akcie, ktoré vlastníme. Čiže v mojom prípade ja som si vyextrahovala z eToro účtu výpis prijatých dividend očistené o dane, aj teda som poznamenala tú zrážkovú daň. A tak celkovo som si spravila aj prehľad, ktoré spoločnosti koľko vyplácali, lebo v tom výpise to ukazuje na dané nákupy. Za každý nákup spraví sumár. No a ja som teda spravila sumár celkovo predané spoločnosti, čiže vidíte, ktoré spoločnosti najviac nám vyplatili dividendy podľa toho, čo vlastníme, Dominion Energy, Pfizer a
Stanley Black & Decker a Whirlpoolka celkom tiež dosť vyplácala a celkovo, keď to spočítame, tak je to tých 71,59 centov, ako som už predtým spomínala. Takže toto boli takí najväčší dividendoví hráči aspoň v našom portfóliu, ktorí nám vyplatili najviac prostriedkov. Čo sa týka našej skupinky, keď si pozrieme, tak pribudol nový človek nový investor minulý týždeň 15. januára, čiže zase nás je opäť 11, z čoho sa veľmi teším. Ak by chcel niekto sa pridať, tak dole v popisku videa ja som pridala link, ktorý mám na pozvanie priateľov a pomocou neho sa môžete registrovať na eToro platformu. A ak už eToro brokera náhodou máte, tak ma môžete vyhľadať zadaním môjho mena, Veronika Klausová. A tu sa vám ukáže tlačidlo, pomocou ktorého môžete kopírovať moju investičnú stratégiu. A pre tých, čo sa odhodlajú kopírovať moje portfólio, odporúčam spraviť vklad aspoň $1000, i keď minimálny vklad je teda tých $200. A odporúčaných $1000 je preto, aby vám otvorili všetky pozície, ktoré mám v portfóliu. A potom už môžete prikladať, koľko budete môcť a v časovom horizonte podľa vašej potreby. V kopírovaní je výhoda, že sa nemusíte o nič starať, len pravidelne alebo podľa možnosti robiť ďalšie vklady. Môj ďalší vklad bude ku koncu tohto mesiaca, čiže vždy na konci daného kalendárneho mesiaca, ale samozrejme vy môžete vložiť kedykoľvek chcete, ale keď ja vkladám, tak dostanete notifikáciu, že som vložila nové prostriedky a môžete prihodiť taktiež. Ďalšou výhodou kopírovania je, že tam nemáte žiaden poplatok za nákupy. Pri kopírovaní je to zadarmo, lebo inak je $1 alebo $2 podľa burzy pri otváraní a zatváraní pozícií momentálne. Pri kopírovaní tam nie sú takéto poplatky. No a teraz sa poďme pozrieť na ohlasované a zvýšené dividendy, ktoré boli oznámené v mesiaci december spoločnosťami, ktoré máme v našom portfóliu. Tak poďme na to. Dokopy bolo 11 spoločností, ktoré ohlasovali alebo ktoré oznamovali vyhlásenia o dividendách v mesiaci december na nadchádzajúce obdobie. Prvou takou spoločnosťou bol Starbucks, ktorý vypláca 0,62 centu štvrťročne a vyplácať bude túto dividendu 27. februára a na to, aby sme dostali takúto dividendu, musíme vlastniť ich akcie, musíme byť vlastníkmi ich akcií pred 13. februárom. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendy, bol Verizon. Oni ohlasovali 69 centov štvrťročne dividendu. Je presne taká istá, ako bola v predchádzajúcom období. Dividenda nám bude vyplatená 2. februára a pokiaľ vlastníme dané akcie pred 12. januárom, čo samozrejme ja vlastním. Ďalšou spoločnosťou, ktorá hlasovala dividendy, bol GE Aerospace alebo GE Electric predtým, čiže ohlasovala nám 0,36 centu štvrťročne dividendu, vyplácaná bude 26. januára. Potom ďalšou spoločnosťou je Ecolab, tí ohlasovali 73 centov štvrťročne a títo zvyšovali dividendu o 12%, lebo predchádzajúca dividenda bola 0,65 centov. Vyplácať ju budú 15. januára. Ďalej, ďalšou spoločnosťou je Medtronic, tí oznamovali, že dividenda nadchádzajúca bude 71 centov, vyplácaná štvrťročne a vyplácaná bude 16. januára, teda bola vyplatená. Potom Realty Income, tí ohlasovali, že budú vyplácať mesačne 27 centov, čo je 0,2% náraz predchádzajúcej dividendy, ktorá bola 0,2695 centa.
a vyplácaná bude 15. januára, čiže my už sme ju obdržali tento mesiac. Ďalšou spoločnosťou je GE Vernova. Tá ohlasovala 50 centov štvrťročne a to nám robí 100% nárast v porovnaní s tým, čo vyplácali predtým, lebo predtým bola dividenda 0,25 centov, čo toto ma veľmi teší, keď vidím nárasty daných vyplácaných dividend, lebo nám to zvyšuje dividendový príjem a GE Vernova bude vyplácať dividendu 2. februára. Ďalšou spoločnosťou je US Bancorp. Tí ohlasovali, že budú vyplácať 52 centov štvrťročne a vyplatená bude 15. januára, teda už bola. Potom Altria, tí ohlasovali, že budú vyplácať 1,06 doláru za akciu štvrťročne a bude vyplatená, teda už bola vyplatená 9. januára. Potom máme Pfizer, ktorý ohlasoval, že budú vyplácať 0,43 centov za kus štvrťročne a vyplatená bude v 6. marca. Čiže tí, ktorí ešte nevlastníte napríklad Pfizer, ako kúpite pred 23. januárom, čo ešte stíhate, tak môžete obdržať dividendu 6. marca. A poslednou spoločnosťou je AT&T. Tí ohlasovali dividendu 0, to musím opraviť, mi to zaokrúhluje, takto si to posunia. Čiže tí ohlasovali dividendu 0,2775 centu za kus štvrťročne. Táto dividenda nebola teraz zvyšovaná a vyplácaná bude 2. februára. Takže toľko k ohlasovaným dividendám v decembri na nadchádzajúce obdobie. Teraz mohli by sme sa pozrieť v krátkosti na porovnanie sa s S&P 500 indexom, našim benchmarkom. Čiže keď si pozrieme štatistiky výkonu portfólia a porovnáme s týmto indexom, tak či už v intervale týždennom, mesačnom, 6-mesačnom, ročnom alebo 5-ročnom, tak porážame S&P 500 na plnej čiare. Čiže cieľ je samozrejme taký, aby sme to vydržali dlhodobo. To by bolo asi všetko pre dnešné video. Možno ešte jedna vec chcem poznamenať pre tých, ktorých to bude zaujímať. Vytvorila som si aj Instagram účet, kde ma môžete taktiež sledovať, lebo tam som začala pridávať posty a reelsy, také ako keby highlighty z portfólia podľa vývoju trhov. A minulý týždeň napríklad sme mali nové maximum portfólia, to som dala do storička, to už je zarchivované. A môžem ukázať, že vidíte, že portfólio malo $44,000, čo bolo moje maximum, lebo teraz vidíte, že v piatok trhy klesali a teraz je nejakých $43,000 hodnota nášho portfólia. Ale taktiež super. Tiež som pridávala nejaké posty, že ako sa darí celkovému portfóliu, že 3 roky sme v podstate v pluse. Ako vidíme, ako to bude tento rok. A zatiaľ sa vyvíja všetko správnym smerom, ale každopádne ja vidím aj poklesy ako veľké príležitosti nakúpiť akcie alebo spoločnosti lacnejšie, takže tešila by som sa aj z nich. No a teda týmto by som uzavrela dnešné video. V piatok plánujem vydať video skôr také edukačné, ako si správne vypočítať dôchodok podľa toho, koľko chcete, respektíve potrebujete mať príjem aj s ohľadom na infláciu. Čaute a prajem príjemný štart do nového týždňa.